Lipsovček. Barbosa dobre loptu prepustil pod seba, Begala 1-0 pre Prešov. 56. sekunda a tretí gól Romana Begalu v sezóne. Veľmi pekne sa uvoľnili a aj ten center nebol niekde na strele, len tak leda bolo, ale... Kázal doma zdolať Trnavu aj Skalicu. Teraz Solček 2-0! Teraz Pozor na túto loptu, pretože Regáli ide do dobrej príležitosti a trafil ho Kevin Dombrovský. Áno, penálta pre Tatran Prešov. Tak pozrime sa na tú situáciu ešte raz. No, neviem, či to bol úplne faul na pokutový kop toto, úprimne. Dombrovský zasiahol loptu a Regáli mu zahlavičkoval do ruky, by som skôr povedal. No, tu sme to videli ešte raz a myslím si, že Michal Očenáš prehodnotí svoje rozhodnutie. Áno. Až pred Prešovom, teda v 15. kole, ale pozor! Filip Lichy a jeho tečovaná strela končí za Pavlom Bajzom a gól pripíšu strelcovi raz je písaný ako vlastný. V tomto prípade by to bol Taras Bondarenko. A myslím si, že to tak aj bude, pretože to vyzeralo, že Lichého strela nešla na bránu a prvá, ktorý teraz pozbieral veľmi cenné